Takže, čo z lidi? Máme na kamereska, dneska vás vítam. Som furt u Starkej, nebojte sa, vôbec sa to tu nezmenilo. Ja som v izbe a mám tu svoje kladívko. A som príliš, ale veľmi nahnevaný. A sa pýta, že aj prečo? Pretože dneska som natočil už 25-minútový vlog, potom 15-minútový vlog, ale ja mám toto, môžem natáčať iba pod 15 minút alebo 15 minút, ale ten vlog bol skoro 16 minút, bol 15:48. Takže teraz tu máte taký menší vlog, ale rozhodol som sa, že bude 10-minútový, keďže 15 nemôžem a zase aj 10 bude naponáhlo. A teda som to mal naponáhlo. Jo, napíšte mi do komentárov, poprípade na môj Facebook alebo na môj Skype, ktoré nájdete v popisku videa. Mi napíšte, ako by sa volalo toto kladívko. No, napíšte mi to. Takýto je, no není to kladívko, je to hríbík, alebo to je dačo iné. Ale je to drevené, dosť tvrdé, takže s tým bude challenge. Aký variaškový challenge? Hríbový challenge. OK. Takže, ak by ste nevedeli, natáčam v deskej izbe, tu za mňou spí práve Starka, no nespí práve, ale spáva tu. Ona. Takže tu mám PlayStation hneď blízko. To som natáčal tu. PlayStation. Ovládač. Kurva. No dúfam, že sa tu nerozbilo. Ale zatiaľ vypadá všetko sa plyne. A kurňaj sa. A ovládač. A kurňaj. Tak. Ovládač. Vážne by ma nebolo vidieť, ja som to nastavil tak, aby som približil tú kameru, tak ma je vidieť. Čo? The fuck, Logic? Logic GTA? The fuck? OK. A teraz si vravím, asi tie hry budú, asi toto, čo ukážem, bude mať reklama, ale tak čo už. A na PlayStation tu mám hry. FIFA 07. A NHL 9. Je to Playko 2. Kebyže to je Playko 4 alebo Playko 3, tak tam je GTA. Potom to je taký posilový stroj, ktorý vám umožní posilovať takto. Ahoj. Hej, lebo búchalo to. Búchalo tam, búchalo späť. To nebolo. A teraz to búchalo tam. Tu kábel tu búchal. Natáčam. Takže nerušiť. A presne takto sa hýbem. Na pomoci toho. Yes! Ale kameru naspäť. Jo, a PlayStation hrám na takomto televízore. No! A tu mám kameru. Tu. Čo znamená veľký úspech pre mňa, že som našiel miesto. A to by kľudne mohli byť aj nejaké challenge. Oni si písal, jeden si písal na challenge, ale božiaľ sa mi nedá.
nevideli Creed. Áno, Creed. No dobré, videli ste všetci, ale nevideli ste Creed na televízor. Áno. Áno. Vážne. Vážne. Pigapoo. Áno, vážne. Vidíte toto tu? Vidíte toto? Tak tu sú hociaké kable. A keď toto tam pichnem. No tak. 5% batérie. No, v pohode. Mal som 10 asi, keď som začal natáčať. No, tak to tam nedám. Tak čo? Hej. Čudesná si. Čudesná. Ale vážne, mňa zaujíma meno podať toto. Budem to mať vo videách, bude to náš taký malý pomočníček. Bude to taký náš malý pomocníček. A s ním vlastne budeme natáčať, bude to ako dačo Gogo a Šiška, tak Gamereska a Kladívko. Zatiaľ to budem volať Kladívko, pokiaľ takto nedá meno. Tu kabel. Rap. OK. Natáčam vážne, už som to vravel, že natáčam izbe, áno, vravel. A nevravel som, že tu máme plišáky, takže... A kurva. Tu máme plišáky. A prvý z nich je... Medvídek Chňafík. Chňapík. Ktorý tu má love you. A kurva. Napíšte, či ja budem mať to kladívko, budeme mať. Ale si chcete aj druhého pomocníka, buď tohoto, alebo nechcete druhého. Ak chcete, tak si vyberte medzi týmito troma, čo budeme mať. Potom tu máme Baby Curse. Oh yeah, baby party! A najlepšie, že s vlasami mu môžeme robiť, čo chceme. Tak, a má to do boku. Tak, a má to rovno. Tak toto má mať. Je to baby curd. S nimi sa nič nedá robiť. Proste baby. A posledný je zase medvídek, biely medvídek. Natáčam 8 minút. Takže, ja vám to tu ešte takto dám. Ja vám to tu poukazujem, tak? Pozrite si to a dobre si premýšľajte, aké meno k tomu dáme. Well, ak ste to nestihli, tak si to stopnite. Všetko si popozerajte detailne. A ak budeme mať meno, tak to buď napíšem sem na túto tyčku toho, alebo sem hore. Bude sa... Zase hromím. Neznášam hromanie. Neznášam hromanie. Neznášam. Ja som sa rozhodol, že vám poviem 2 fakty ešte o mne. Asi som to mohol ešte dneska potom tu natočiť jedno videjko a tam dať, plus ďalšie fakty o mne, ale mne sa už nechce toto natáčať, možno ešte taký random shooting večerný vločík, podľa toho ako bude. Takže, mám veľký strach, no nie veľký strach, ale mám strach z búrok. To sa bojím búrok, mám z nich strach. Búrok. Taký mám aj, a druhá vec je, mám strach aj z týchto, z tmy, proste z veľkej tmy. A to je jeden dôvod, že si zapínam furt svetlo. No teraz ho nemám zapnuté, ani neviem, ako by to vypadalo, kebyže to mám zapnuté. A svetlo je tam ďaleko, takže by ste dlho čakali a ja neviem strihať. Lebo to dávam na OK, 10 minút. Lebo to dávam. OK, máme 10 minút. Lebo to natáčam na mobile a aj cez mobil to dávam toto. A tam dá sa to
strihať len cez tento Sunny Xperia, tam sa to dá strihať, cez zoberiem takýto kúsok a iba to pôjde na YouTube. Keď dám takto, tak chcem vymažať to, čo je tam, ale to nie, a dám to takto to nejde dať, že takto čuk a čuk, tak to nejde dať. A nedá sa to ani takto spojiť, že to a potom to a spojíme to. To nejde, takže čo už. OK, to by bolo pre dneska všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite hodiť like, nezabudnite napísať a vybrať si medzi... Au! Teraz ma kladívko buchlo. Kladívko. Vybrať si medzi týmito, ak chcete druhého pomocníka s nami u vlogách, u challengeoch, pri Minecrafte, ak budem hrávať s webkou. No a tady to máte. Tak si ich dobre vyberte. A taky nezabudnite dať. Ale musíte dať aj vy meno pre tých plišových. Ale musíte dať potom asi aj dve mená. A dajte meno. Ten, čo bude mať najlajkovanejší alebo najviac napísaný najviac tam napísaný meno, tak sa to podľa toho bude volať. Ja to napíšem buď tu, alebo tu. A to by bolo pre dneska všetko. Ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite hodiť like, komentár, po prípade to môžete aj na Facebook, aj na Skype. A ja sa s vami lúčim, zdraví vás Gamereska a uvidíme sa na budúce.